Kde jsi? Co chceš? Padou! Padou! Ty jsi ho zabil. Zabil jsi ho! Buzerant. Čo? Chceš byť aj vrah? Buzerant, poď! Poď! Zabijem teba, tak ako... Pusti ho! Na zem! Plachni si! A ruky si daj za hlavu. Ruky za hlavu. Nepozeraj na mňa! Čo robíte? Mali ste zavrieť tú špínu. Mal ženu a deti a z môjho syna urobil štetku. Keď som našiel tie vaše fotky v tom jeho mobile, vy svine buzeranské! Dávaj. Žuchol po tom diaze, pane, ako pýtal ho mne. Vyšlo to, ty. To mi stačilo! Poďme von! V poriadku. Áno? Poď. Nič ho mi živo. Vlastný otec. Nech Jonáš cestuje, keď chce. Škola počká. Tiež si myslím.